predstavia prvé majiteľky prvej fľaše tatranského čaju a nielen za to, že dobre tancujú od začiatku, ale aj za to, ako sa dobre dneska nahodili. Pozri! To je on! Ale si ho oblečeš pred mojimi očami, je ti to jasné? Máš podprsenku? Nemáš? Same nebestičky, detviansky žandári, košickí žandári, hore kruňou plačú.